Vítajte. Nájdite si pre seba pohodlné a bezpečné miesto a dovoľte si na pár minút odložiť všetky myšlienky a starosti. Dnes sa vydáme na cestu v čase. Do miesta, kde už žijete svoju vysnívanú realitu. Zatvorte oči a zhlboka sa nadýchnite. S každým nádychom prijímajte pokoj. S každým výdychom uvoľňujte napätie. Aby ste sa dostali hlbšie do seba, začínam počítať od 10 do 1. S každým číslom sa ponárate do hlbšieho a pokojnejšieho stavu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Predstavte si, že stojíte v tmavej, no upokojujúcej miestnosti. Pred vami sa objavuje jemné, žiariace svetlo. Je to portál. Portál do vašej najlepšej budúcnosti. Cítite, ako vás priťahuje. Viete, že na druhej strane je všetko, po čom túžite. Úspech, radosť a spokojnosť. Pomaly sa k portálu približujete. S každým krokom sa vaša energia stáva ľahšou a jasnejšou. Keď ste priamo pred ním, natiahnete ruku a dotknete sa jeho povrchu. Necítite žiadnu bariéru. Je to energia, ktorá vás víta. Vstúpte do portálu. Svetlo vás obklopuje a na chvíľu nevidíte nič iné. Počujete len svoj dých. Potom sa svetlo rozplynie. Stojíte v prítomnosti svojej najlepšej budúcnosti. Nie ste len pozorovateľom. Ste jej aktívnym účastníkom. Otvoríte oči a stojíte uprostred života, ktorý ste si vždy prijali. Všetko je skutočné. Vzduch, ktorý dýchate, je čistý a voňavý. Naplnený pokojom a úspechom. Nachádzate sa vo svojom domove, priestore, ktorý vám patrí. Rozhliadnite sa. Je zariadený podľa vašich predstáv. Každý detail odráža vašu energiu, váš úspech, vašu slobodu. Okolo vás je rodina, ktorá sa usmieva. Cítite ich prítomnosť, objatia a pohľady plné lásky. Tento okamih je pravdivý. Nie je to sen. Nie je to len predstava. Je to realita, ktorú už teraz cítite a žijete. Sadnete si do pohodlného kresla alebo na gauč. Cítite sa bezpečne, pevne a doma. Na stole pred vami leží telefón alebo notebook. Otvoríte svoju bankovú aplikáciu a na displeji vidíte stav svojho účtu. Na vašom konte je dostatok peňazí. Viac než dosť. Úspory, ktoré vám prinášajú istotu. Rezerva, ktorá vám dáva slobodu.
Prechádzate si účty a vidíte, že všetky sú zaplatené. Nemáte žiadne dlhy, nemáte žiadne záväzky, ktoré by vás ťažili. Všetko je vyrovnané. A potom prichádza ďalšia notifikácia. Na váš účet pribúdajú nové peniaze. Je to odmena za vaše podnikanie. Každý deň, každý týždeň prúdia k vám s ľahkosťou. Nie je v tom stres. Nie je v tom námaha. Je to prirodzený tok energie. S úsmevom sledujete, ako sa číslo na účte zvyšuje. A vnímate hlbokú istotu. Ste finančne slobodní. Ste v bezpečí. Všetko je zaplatené. A peniaze k vám stále prichádzajú. Počúvajte tieto slová a nechajte ich stať sa svojou pravdou. Už teraz žijem svoju najlepšiu budúcnosť. Môj účet je plný, mám dostatok peňazí a úspor. Všetky moje účty sú vždy zaplatené na čas a bez stresu. Nemám žiadne dlhy, som slobodný, som magnet na prosperitu, úspech a finančnú istotu. Moje podnikanie prekvitá a prináša mi radosť aj hojnosť. Som obklopený rodinou, láskou a úsmevom. Každý deň je naplnený úspechom, pokojom a šťastím. Vstanete z kresla alebo gauča a prejdite sa po svojom domove. Cítite, že je to váš priestor, stabilný, krásny, bezpečný. Všetko v ňom odráža vaše vnútorné nastavenie, úspech, pokoj a hojnosť. Každý nový deň vám prináša príležitosti. Každý okamih je naplnený dôverou, že máte viac než dosť. Tieto obrazy sa teraz pevne zakoreňujú vo vašom vnútri. Od tejto chvíle vás vaša myseľ vedie k tomu, aby ste žili presne tak, ako to teraz cítite. Ste magnetom pre úspech, lásku, zdravie a hojnosť. A vaša vnútorná realita je jasná. Žijete svoju najlepšiu verziu života už teraz. Nechajte túto energiu preniknúť do každej bunky vášho tela. Vaša budúcnosť nie je vzdialená. Je už vo vás. Nadýchnite sa zhlboka a precíťte, že toto je vaša pravda, vaša energia, vaša realita. Keď sa vrátite späť do prítomnosti, vezmete si so sebou istotu, slobodu a hojnosť. Začnem počítať od 1 do 5. S každým číslom sa budete vracať do plne bdelého stavu, s novou, jasnou víziou. 1. Vnímate svoje telo. 2. Cítite príliv novej energie. 3. Ste bdelí a prepojení s prítomnosťou. 4. Ste plní odhodlania. 5. Otvorte oči a vnímajte, že vaša budúcnosť je už realitou. Vítajte späť. Od tejto chvíle
začínate kráčať novou cestou. Každý váš krok je krok do novej reality, kde prosperita, zdravie a radosť prirodzene patria k vášmu životu. Váša zmena sa nezačína zajtra. Nezačína o týždeň. Vaša zmena začala práve teraz. A od tohto okamihu je vaša myseľ nastavená na úspech. Vaše srdce otvorené pre lásku a vaše vnútro pripravené prijímať hojnosť. Choďte a začnite žiť svoju novú realitu, pretože ona už patrí vám.